toto vieme hneď realizovať. Ja nepôjdem teraz do nejakých veľkých detailov, len poviem toľko, že ak dáme 25 miliónov eur cez nenávratný príspevok Ministerstva dopravy mestám a obciam, ktoré si súčasne zoberú úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, vytvárame podmienky pre naštartovanie výstavbu takmer 1800 nájomných bytov na Slovensku v mestách a obciach. Celkovo sa v nejakom horizonte bavíme o objeme peňazí okolo 180 miliónov, ste hovorili, eur, čo môžeme považovať za veľký príspevok samozrejme do hospodárskeho rastu. Takto nejako by to malo, dámy a páni, fungovať, že keď zistíme, že nejaké rozhodnutie bolo proti hospodárskemu rastu, rovnako vieme, že vieme nájsť niekde nejaké zdroje, tak sa musia zapojiť všetky zložky vo vláde a ja ďakujem bez ohľadu na to, kto kde sedí, za akú politickú stranu, že v tomto vznikla zhoda a môžeme dnes slávnostne oznámiť s veľkou radosťou tým mestám a obciam, ktoré sú dobre pripravené, ktoré majú pozemky, majú stavebné povolenia, majú vysúťažené firmy, ktoré to môžu stavať, že okamžite im prídu peniaze, pokiaľ ide o ministerstvo dopravy a samozrejme bude príslušné konanie na štátnom fonde rozvoja bývania, pokiaľ ide o poskytnutie úveru na takéto byty. Dodám aj B.